Predstavte si, že sa zobudíte v opustenej nemocnici. Nikde nikto, okná sú zamrežované, doktorka sa tvári podozrivo milo a vaše najhoršie nočné mory ožívajú. Gratulujem, práve sa dostali do filmu The New Mutants. X-Men film, ktorý mal byť horor, ale jediné, koho strašil, bol Fox, tým, že ho nikdy nedokázali vydať na čas. Noví mutanti boli medzi divákmi prijatí zmiešane, až negatívne. Zatiaľ čo niektorí ocenili atmosféru a herecké výkony, najmä Anya Taylor-Joy, ako Magic, veľa fanúšikov X-Men univerza bolo sklamaných. Čo ale diváci skritizovali? Hlavne slabý scenár. Film mal dobrý koncept, ale dialógy a vývoj postav boli nevýrazné. Mal zmetený tón a bol prezentovaný ako horor, a v skutočnosti bol len mierne strašidelný. Väčšinu času sa nič poriadne nedeje a finále je rýchle odbité a so zlou CGI kvalitou. Akože na tieto pomery, čo teraz robí Marvel, napríklad Daredevilovi, sú to nebe a dudy, ale chápeme sa. Divákom sa na druhú stranu páčili výkony Anya Taylor-Joy ako Magic a Maisie Williams. Niektorí dokonca obdivovali to, že to nie je typický zachraňujeme svet príbeh, ale komorný thriller. Tento film bol posúvaný toľkokrát, že kým vyšiel, tak mutanti v ňom už začali pomaly dostávať dôchodky. Fakt, toto je vtip, na ktorý som sa zmohol. Najlepší vtip, na ktorý som sa zmohol. Noví mutanti mali obrovské problémy počas produkcie. Boli znamení už v roku 2015, ale potom ho neustále odkladali. Pôvodne mal film výjsť v roku 2018, no Disney kúpil Fox a film prešiel zmenami. Boli naplánované dotáčky, ktoré sa však neudiali a nakoniec bol vydaný v auguste 2020. Ale kvôli covidu a slabým recenziám v kinách úplne pohorel. Film mal rozpočet okolo 80 miliónov, ale zarobil len 49. Kritika ho označila za nevýrazný a nevyužitý. Nebol dosť hororový ani superhrdinský. A je to posledný film v X-Men sérii od Foxu, pretože Disney po kúpe spoločnosti už plánoval reboot. Ale aký je za mňa a o čom teda film Noví mutanti je? Film sleduje 5 mladých mutantov, ktorí sú držaní v tajomnom výskumnom zariadení pod dohľadom doktorky Reyesovej. Keď začnú objavovať svoje schopnosti, uvedomia si, že nie sú v nemocnici kvôli svojmu dobru, ale sú tam väznení. Poďme si to ale celé zhrnúť od začiatku. Film začína v malej indiánskej rezervácii, kde žije Danny Moonstar. Jednej noci dedinu zničí obrovská neviditeľná sila a Danny sa prebudí v tajomnom liečebnom zariadení. Ošetruje doktorka Cecilia Reyes, ktorá jej tvrdí, že je mutant a že je v nemocnici, aby sa naučila ovládať svoje schopnosti. Danny zisťuje, že nie je sama. Zariadenie obýva 5 mladých mutantov, ktorí majú nebezpečné schopnosti. Ryan Sinclair aká Wolfsbane, ktorú hrá Maisie Williams. Môže sa meniť na vlka alebo na hybridnú vlčiu formu, má zvýšené reflexy, rýchlosť a liečivé schopnosti. Je najmilšou aj najcitlivejšou postavou, ale má hlboké psychologické traumy spôsobené náboženským fanatizmom. V komiksoch pochádza zo Škótska a bola vychovaná v prísnej katolíckej výchove. Bojuje s tým, že jej mutantská sila je v rozpore s náboženskými presvedčeniami. Illyana Rasputin aká Magic, ktorú hrá Anya Taylor-Joy, má schopnosť ovládať dimenziu Limbo, kam bola ako dieťa unesená. Má meč Soul Sword, ktorý ničí magické entity a vie sa teleportovať cez dimenzie. Má taktiež traumatickú minulosť, pretože ju v detstve obťažoval Slenderman. Nebudem klamať, ja som mal tiež nočné mory z Gogoman TV videí, keď hral Slendermana, keď som to niekedy hral, to som z toho totálne posraný. V komiksoch je to sestra Colossusa a jednou z najmocnejších magických postav v Marvel univerze. Bola vládkyňou dimenzie Limbo a súčasťou X-Menov alebo X-Force. Sam aka Cannonball, hrá ho Charlie Heaton, má schopnosti sa katapultovať obrovskou rýchlosťou, pričom je nezraniteľný, kým letí. Má veľkú výdrž a silu. Vo filme je plachý a hamblivý, pretože nedokáže ovládať svoju silu. Stále trpí vinou, že neúmyselne spôsobil smrť svojho otca pri banskom nešťastí. V komiksoch pochádza z Kentucky a bol jedným z najskúsenejších členov New Mutants. Neskôr bol aj súčasťou Avengerov, je známy svojím južanským šarmom a lojalitou. Roberto da Costa aka Sunspot, ktorého hrá Henry Zaga. Dokáže absorbovať solárnu energiu, čo mu dáva super silu a odolnosť. V komiksoch neskôr získal aj schopnosť strieľať slnečnú energiu. Má sebavedomú a bohatú osobnosť, ale zároveň sa bojí svojich schopností. Bojí sa, že jeho schopnosti budú zabíjať ľudí, pretože omylom upálil svoju priateľku. V komiksoch sa narodil v Brazílii do bohatej rodiny. Taktiež bol silnejší v komiksoch než vo filme, mohol absorbovať a vystrelať energiu, nie len ju používať na posilnenie tela. Roberto da Costa mal super linku aj v X-Men 97 v animáku. Myslím, že tam bolo nejaké spojenie s Jubilee, kde sa hambil za svoju mutantskú polovicu svojho tela. A je okolo toho viazaný celý príbeh a nakoniec sa tomu zopre a stane sa Sunspotom a je úžasný. X-Men 97 si choďte určite pozrieť. Ak milujete X-Menov a nevideli ste tento seriál,
Choďte si ho okamžite pozrieť. Verte mi. Poďme ale ďalej k príbehu. Doktorka Reyes tvrdí, že inštitúcia patrí profesorovi X a že sú tam preto, aby ich pripravil na vstup do X-Men týmu. Skutočnosť je však úplne iná. Postupne sa v nemocnici začnú diať zvláštne veci. Každý z mladých mutantov čelí svojim najväčším strachom, ktoré sa zhmotňujú do skutočnosti. Rain vidí náboženského fanatika, ktorý ju v detstve zbil. Ilianu prenasledujú demonické postavy s beztvárnymi maskami, Slendermani, ktoré sú spojené s jej traumou detstva. Sam znovu prežíva smrť svojho otca pri banskom nešťastí a Roberto je prenasledovaný spomienkami na svoju priateľku, ktorú nechtiac upálil. Danny zatiaľ nevie, akú má schopnosť, ale všetko naznačuje, že tieto nočné mory vytvára ona sama. Skupina ale zisťuje, že zariadenie nepatrí X-menom, ale Essex Corporation, tajnej organizácii, ktorá experimentuje s mutantmi. Ak ste nepočuli o Essexe, tu je menšie zhrnutie. Essex je spoločnosť, ktorá sa zaoberá experimentami na mutantoch. Je úzko prepojená s Nathanielom Essexom, a.k.a. Mistrom Sinistrom, jedného z najväčších nepriateľov X-menov. Kto je ale Mr. Sinister? Nathaniel Essex bol vedec posadnutý genetikou a evolúciou. Po tom, čo mu Apocalypse, ďalší X-Men záporák, dal nadľudské schopnosti a nesmrteľnosť, stal sa Mistrom Sinisterom, manipulatívnym géniom, ktorý rád experimentuje na mutantoch. Jeho ciele sú jasné: vytvoriť dokonalého mutanta s kombinovaním DNA najsilnejších mutantov, klonovať a manipulovať mutantov pre svoje vlastné plány a zničiť X-menov a mutantov, ktorí sa mu nepodradia. Hoci sa v mnohých mutantoch neobjavil, bolo jasné, že bol súčasťou väčšieho príbehu, ktorý sa nakoniec nikdy neodohral kvôli chaosom vo výrobe filmu. Ray v skutočnosti testuje, či sú mutanti dosť silní na to, aby boli využití ako zbrane. Keď Danny odhalí svoje schopnosti, dokáže privádzať k životu najhoršie nočné mory iných, Reyes dostane rozkaz zabiť ju. Čo sa jej spočiatku aj začne dariť, ale Reyes ako klasický vilen, klasický zločinec musí mať predhovor a musí veľa kecať predtým, než zabije toho, koho má. A počas toho príhovoru začne Danny privádzať všetky nočné mory ostatných mutantov a zároveň aj svojho vlastného obrovského medvedieho démona, ktorý na začiatku zničil celé jej mesto. Reyesová chce utiecť, ale je dosekaná Wolfsbaneom a potom následne zabitá obrovským démonickým medveďom, stvorením, ktoré vytvorila samotná Danny. Avšak medveďovi iba jedna vražda nestačila. Ten začne ničiť celé zariadenie a útočí na mutantov a každý z nich musí bojovať. Illyana použije svoj magický meč a skočí do limba, kde získa plnú silu. Sam a Roberto konečne ovládnu svoje schopnosti a pomáhajú v boji. Danny je však jediná, kto dokáže tohto medveďa zastaviť. Vy viete ako. Tým, že ho príjme. Magická sila prijatia svojich démonov. Danny ho ukludní tým, že príjme svoju silu a prestane sa ho báť. Medveď sa následne rozplynie. Podľa mňa tam už zauradoval Disney, lebo to je úplný happy ending. Po bitke je zariadenie zničené a Reyes je mŕtva. Mutanti si uvedomia, že sú konečne voľní. Ja som vlastne zabudol, že Reyesová má takú schopnosť vytvoriť ochranné gule a tie vlastne boli okolo celej školy, čiže nikto zo študentov nemohol odísť. Čiže keď zomrela, tak aj jej sila vypršala a tým pádom môžu títo naši nezbedníci odísť zo školy. A tým aj film skončí. Naši mutanti sa vydávajú na cestu do neznáma. Keďže už teraz vieš, aké majú schopnosti Danny a Reyesova, len ich rýchlo priblížim. Cecilia Reyes, hrajú Alice Braga, vytvára okolo seba ochranné silové polia. Vo filme je zdanlivou mentorkou, ale v skutočnosti pracuje pre Essex. Chce Danny zabiť, pretože jej schopnosť je príliš nebezpečná. Nakoniec ju zabije Demon Bear. V komiksoch bola Reyesová mutantná lekárka, ktorá pomáhala X-menom a nebola ich nepriateľka. Bola morálne dobrá, na rozdiel od jej filmovej verzie. Danny Moonstar aka Mirage, hrajú Blue Hunt, má schopnosti vytvárať ilúzie založené na strachu iných ľudí. V komiksoch neskôr získala aj schopnosť telepaticky komunikovať so zvieratami a ovládať psionické šípy. Vo filme je hlavnou postavou a katalizátorom deja. Jej sila nevedomá, privoláva nočné mory a to aj vrátane démonického medveďa. Prechádza typickým hrdinským príbehom od neovládanej sily po úplnú kontrolu. V komiksoch debutovala v roku 1982 a bola zakladajúcou členkou týmu New Mutants. Jej príbehy často riešia indiánsku mystiku a spiritualitu. A finálny nepriateľ Demon Bear, obrovský nadprirodzený medveď, ktorý vysáva strach a ničí reality. Dokáže vytvárať temné dimenzie a manipulovať s ľuďmi. Vo filme ho Danny vytvorila nevedomky zo svojich strachov a reprezentuje jej vnútorný boj s traumou. V komiksoch bol jedným z najikonickejších nepriateľov Danny Moonstar. Taktiež bol démonickou entitou, ktorá zabila jej rodičov a prenasledovala ju.
Film je psychologický thriller, ktorý sa zameriava na to, že hlavná hrdinka objavuje svoje superschopnosti a jej kamoši a ostatní mutanti sa snažia prežiť v nebezpečnom prostredí. Zatiaľ čo koncept je zaujímavý, mnoho divákov ho považovalo za nevyužitý a príbeh bol kritizovaný za slabý scenár a predvídateľný záver. Za mňa osobne to nebolo nič veľkolepé ani hororové, ale bola to taká príjemná chuťovečka. Treba si uvedomiť, že tento film vyšiel počas covidu a najväčšieho úspechu MCU. Keby tento film bol vydaný iba na streamovacie platformy štýlom ako bol Werewolf by Night, bol by som asi spokojný. Aj keď film mal svoje neduhy a jednu postavu pozmenili, držali sa celkom komiksové predlohy postav. Poďme sa na to pozrieť aj s pár zaujímavosťami. Demon Bear je hlavným protivníkom filmu a je priamo prevzaný z komiksov. Prvýkrát sa objavil v Nových mutantoch v roku 1984 ako manifestácia Daninho strachu a traumy. Vo filme sa objavuje ako hlavný záborák, čo je verné pôvodnej predlohe. Vo filme vidíme aj romantický vzťah medzi Rain a Danny. Tento vzťah bol naznačovaný už v komiksoch, ale nikdy nebol otvorene potvrdený. Film je prvým X-Men filmom, ktorý ukazuje queer vzťah medzi mutantmi. Illyana Rasputin je vo filme najvernejšia svojej komiksovej predlohe. Jej duševný meč Soulsword, schopnosti teleportácie cez limbo a boj s démonmi sú priamo z komiksov. Dokonca jej drak Lockhead je prevzatý z komiksov, kde bol spoločníkom Kitty Pryde. Sam Cannonball hovorí, že pochádza z Kentucky a pracoval v bani, čo je jeho presná komiksová história. V komiksoch sa neskôr pridá k X-Force, čo bol plánovaný smer pre pokračovanie filmu. Ok, ešte som zabudol povedať, že o čom mali byť pokračovanie, lebo scenáristi Boone a Lee chceli mať z tohto trilógiu. Čiže o čom mala byť druhá a tretia časť? Boone chcel z Nových mutantov urobiť sériu temných X-Men filmov, pričom každý by mal iný hororový podtón. Druhý film, The New Mutants Brazil, by bol epický gotický horor so Sunspotom v hlavnej úlohe a tretí film, The New Mutants Inferno, by bol apokalyptický horor, kde by mutanti čelili démonickej invázii. Vraj sa mal druhý film odohrávať v Rio de Janeiro a sústrediť sa mal na postavu Sunspota, Roberta da Costu. Hlavný záporák mal byť Emmanuel da Costa, Sunspotov otec a člen Hellfire klubu. Tým by sa dozvedel viac o Essex Corporation a mal to byť gotický horor inšpirovaný upírskými príbehmi. Možno by sa objavila aj Selene, staroveká upírka mutantka z komiksov. A tretí film Inferno mal byť epické finále založené na ikonickom komiksovom evente Inferno. Magic by stratila kontrolu nad svojimi démonickými silami a spôsobila inváziu z Limba. Noví mutanti by bojovali nielen s démonmi, ale aj so sinistrovými experimentami a objaviť sa mohli ďalší X-meni alebo dokonca Cable a X-Force. Bohužiaľ, tohto sme sa ani nedočkali, čiže tak. Mutanti sú držaní v Milbury Institute, práve Mr. Sinistera alias je Nathan Milbury, podľa ktorého je toto miesto nazvané. Taktiež aj doktorka má znak Sinistera pripnutý na kabáte a Sinister si takto označoval služobníkov, ktorých mal v moci alebo im vymyl mozog. Dokonca v scéne, kde doktorka Reyes sleduje svoj monitor, si môže všimnúť logo Essex Corporation. Film štýlovo pripomína Buffy, najmä scény s démonickými bytostiami. Réžia a atmosféra hororových momentov sú veľmi podobné epizóde Hush z Buffy, kde sa objavia gentlemani, podobní ako Smiling Man v tomto filme. Maisie Williams Rain je veľká fanúšička Buffy a povedala, že to bolo jej hlavný dôvod, prečo prijala rolu. Jedna epizóda Buffy sa aj vo filme ukáže. Z čoho ale film bral veľkú inšpiráciu? The New Mutants sú tým mladých mutantov, ktorí vytvorili Chris Claremont a Bob McLeod v roku 1982 ako odpoveď na otázku, čo keby X-meni mali študentov, ktorí ešte nie sú pripravení na boj, ale už majú svoje schopnosti. Skrátka sú niečo ako X-Men Junior Liga. Menej skúsený, ale stále plný potenciálu. Základná zostava Nových mutantov je verná tomu, čo vidíme vo filme, aj keď v originálnej forme bola Magic prizvaná neskôr a jej miesto najskôr držala Karma. Hrdinka, ktorá dokáže ovládnuť myseľ iných ľudí a núti ich konať proti ich vôle. Je to jedna z prvých LGBTQ+ hrdinov v Marveli. Najznámejší členovia, ktorí prišli neskôr, boli práve spomínaná Magic alebo Warlock, ktorý mal byť predstavený v ďalších pokračovaniach filmu. Warlock je vlastne živý technoorganický mimozemšťan, ktorý hovorí veľmi čudným jazykom a je extrémne priateľský. A potom Cypher, dokáže rozumieť akémukoľvek jazyku, dokonca aj strojovému kódu. V kombinácii s Warlockom tvoria neporaziteľný tím.
Čím sa ale líšia od X-menov? Kým X-meni boli často v prvej línii boja o prežitie mutantov, noví mutanti boli skôr študenti, ktorí ešte len objavovali svoje schopnosti. Noví mutanti v komiksoch sú oveľa magickejší a sci-fi ladení ako vo filme. Kým vo filme vidíme len malé hororové prvky, v komiksoch bojujú proti démonom, kyborgom, vládam a mimozemšťanom. Ak vás toto zaujalo, tak toto sú ich najviac zaujímavé príbehy z komiksov. The Demon Bear Saga, jeden z najznámejších a najtemnejších príbehov nových mutantov, ktorý inšpiroval aj film. Danny Moonstar je prenasledovaná démonickým medveďom, ktorý ju chce zničiť. Po brutálnom útoku skončí v nemocnici a zvyšok týmu musí bojovať s medveďom v skreslenej realite plnej tieňov a hrôzy. Fall of the New Mutants. V tomto príbehu sa noví mutanti stretávajú s projektom Očistec, vojenským experimentom, ktorý využíva démonickú dimenziu Limbo na vytváranie supervojakov. Aký však je problém? Jeden z experimentov sa vymkne kontrole a celá realita sa začne rozpadať. Magic, ktorá má silné puto s Limbom, musí čeliť svojim vlastným démonom. Doslova. Brutálny a emocionálny príbeh, ktorý ukazuje, že noví mutanti už dávno nie sú len deti v škole. Inferno. Keď sa Illyana Rasputin pokúsi zbaviť svojej démonickej stránky, spustí apokalypsu v New Yorku. Démoni ovládajú mesto, X-meni bojujú o prežitie a noví mutanti sú uprostred chaotického pekla. Magic nakoniec obetuje svoje schopnosti, aby zachránila svet, ale stráca tým aj čas svojej identity. Je to silný príbeh o obetovaní a prijatí temnej stránky. X-Force a New Beginning. Toto je moment, keď sa noví mutanti transformujú na X-Force. Tým, ktorý už nehrá podľa pravidel Charlesa Xaviera. Cable, záhadný cestovateľ časom, preberá velenie a dáva týmu vojenský výcvik. Tu sa tiež prvýkrát objaví Deadpool. Takže ak ťa zaujíma jeho debut, tento komiks je must read. By the way, ak ťa zaujíma Deadpool, prečasto som vydal video, kde sa Deadpool priamo vyskytuje, a to rovno v súboji medzi Hulkom a Wolverinom. Si to pozri po tomto videu. A to je všetko. Sú noví mutanti premrhaná šanca alebo podceňovaný Marvel X-Men horor. Aké pocity si mal ty? Daj mi vedieť do komentárov, napíš mi, či som premeškal nejaký easter egg a nezabudni dať odber, like a komentár. Všetko vidím. Ďakujem ti a vidíme sa. Čauko.